Hoši, čaute. Konečne ide livestream. Konečne po dlhej dobe ide livestream, alebo fake live, ako nie je to úplne naživo, ale je to naživo skrátené. A my budeme hrať GTA 5 a zahráme si samozrejme dajaké tie misie. Ja by som začala si s tým Bčkom. To B, ktoré je tam. Ináč my si môžeme zavolať aj taxík. Aj to netreba. Dáme si tu kontakt, down cap a zavoláme si, jak sa to volá, taxík a uvidíme, že ako to bude. Ale neviem, či by tu prišlo, lebo je teoreticky noc, takže neviem. Taký spávny čas, nie? A tu je. Dobre. Neviem, či to je za misie, nepamätám si, mám to dal od začiatku, aby sa to vyvíjalo. A čo to bude? Ja si viem, čo to bude. To bude ten, jak to volá. Tam je že Dave? Asi aj. Tak počkať. Tu je to. To by to malo byť a tak asi áno. To treba asi dať kieľať. Netreba ísť, aby to tam išlo. A to ešte môžem tu ísť ešte. Jaj. Tu by mal byť a ide. A tu je, tam je. Ahoj, Dave. Ten postrelil Michael sa mi zdá, nie? V Palove, ako to číta. My si skipneme to. A čo tu máme robiť vlastne? Čo to je? Aha, ja už chápem, ja budeme asi zabíjať, asi nie. Či? On nám dal povedať besty, nie? Ale taký dačo? Dobre, okej. Aha, to sú tí doktori, chceli asi vyliečiť jasne nejakú psychiatru, alebo také dačo? Okej. Píšeme tu, alebo neviem, dačo. Dobre, čo tu robí? My nemáme pištol, kámo. Ale to je hodne špatný. Aha, my teraz budeme mať vlastne pištol. A my tu máme, čo tu máme robiť? Nechápem vôbec, ale dobre. Máme zachrániť tých pacientov, ktoré on ten laboratórium dáke. To znamená, že ja sa tu volím, môj Dave nám volá. Ináč, tento tu FBI nedopadol moc dobre, ako vidíme. Connected. Ja sa bojím trošičku. To by mali prísť jedni takí typci. No jasno. A budeme teraz. Dobre, ty vole. Dejak. Hej. Ty vole. Ojoj. Oni idú ďalej. To sa mi nepáči. Moc. Umri. Ďalší ide. Kryjme sa. Aj, to asi nedopadne dobre. Mám strašne malo HPčok. Aj. Oni utekajú preč. A som len byť HPčka. Alebo nie, ojoj.
Ty vole. To není dobré. Konečně. Ty vole. Tam tak to je ještě. Pojď. Kde já nevidím ho? Kde je? Objeme sklo. Kde je? A já asi za ním. A on tu je upadnutý na zemi. Ide ďalšie komando. Teda co? Jaj. To není dobré moc. To nedopadlo dobré. Máme mission failit. Akože nedopadlo to moc dobre, chápeme sa. Kde mám ísť vlastne? Aha, tu mám ísť. Vybitý. Hedgehog. Jak sa tomu hovorí? Do hlavy vybiť. To úplne zomre. Keď do hlavy vybijete. Do hlavy, dobre. Ďalší tu je. Dobre. Hlavy asi najlepšie, ale nidiska mi skoro ne... dobre. Do hlavy vybijame. To je dobre do hlavy. Asi alebo neviem. A tu je jeden ešte. A tu je. Oj. Vybij. Dobre. Fú, ja sa budem kryť asi. Lebo to asi nie je moc dobre. Tam ju tak to je. Dobre, daj. Poď tam. Dobre. Na čo asi je? Ja to nechám príť. Oj. To vyzerá trošku strašidelné. Oj, tam to je tu, to je ešte. Dobre. Dobre, ešte žije. Asi ideme tu, ja sa trošku bojím. Oj, toto nie je dobré. Asi to najhoršie, čo mohlo byť, kámo. No nic. Ja sa musím asi chrániť. Michael je... No, ideme ďalej. Asi budem musieť to skipnúť, lebo to neviem, sorry. Daj, hlavu, dobre. Hlava, hedgehog. Jak sa hovorí. Dobre. Aj, to asi nie je dobré moc. Daj. Dobre. Jeden tu trošku žije. Tak asi nie, no. Ja mám asi malo životov. Trošku počkám. Tu bol, ďalší tu bol. Hlava, dobre. Tam ešte zadu, tak to je? Nie je tam. Choď. Tu mal byť jeden, áno. Dvaja sú tu dokonca? Nie, tu je jeden. Tu je. Ní netreba. Tu je ten jeden, jaj, to je ťažké. Počkej. Lebo... dobre. To bolo ťažké. Kámo, čo to... Dobre. Kde je? Tam nikto nie je? Asi neviem. Už v poriadku všetko. Ale tu budú hneď. Počkej, kde je? Ešte takto tu je. Ja to fúda, kde stisnem čo. Tam, kde nemám. Uj. To by malo takto byť. A ešte tam toho musíme zabiť. Čo čekať aj kde? Není? Kde je, kámo? A tu je. Ale to vybijeme pesti, ne samozrejme. No. A sa bojím tu ísť. Lebo zase? Ja furt kliknem tam, kde nemám. Ja musím asi tu ísť.
Ne, asi není to asi dobrý nápad, čo? A to tu musím ísť. O toho si pamätám, to je to najhoršie, čo môže byť. Ja aj toto si pamätám, na tom som asi strávu dosť času, ako vidím, teda to. To by asi tady mal byť, ne? Ne, ešte tu sú dárky. Braň mám dobu ďalšiu. Čo, kámo? Ale ako vidím, tak asi musím ísť ešte vyššie. A tam to bude. Čo? Aha, on tu je, a ja že, what to je? Dobre, ja tam mám lepšie bráň, lebo vtedy som mal pištovku len. Takže tak. Alebo máme tu mapu ináč, my sme sa asi nepodelili moc. Čo to je toto vôbec? Tu budú ďalší? Jaj. Táto čo? Toto. Tu budú nejaký neviem, ako by som tomu povedal. Objeme skôr samozrejme. To oni tu sú dať, oni sú tu dole? Aha, je, mám malo životov už. Ojoj. Dobre. Čo vole, to zľako, kámo, poriadne. Viete ako? Ja sa mi to dať, ja furt dať stisnem a... Čo poď? No, nic. Aha, toto. A ešte tu češ. No, vybíte, no, tak ako pekne, no. Tme si teda... Čo? A ja nemám hlavne toto, ak sa volá. No, toto je trošku problém. Čo? Ja musím shot? Čo a teraz co? Ja idú skákať? Co? A som to nikdy nevedel, ja som to nehral, lebo ja som skipoval, lebo ja som to nevedel. Viete, takže ja som to vôbec nevedel. A teraz čo? Teraz je plná policia? 3 hviezdičky? Kámo, ja to nedám vôbec. Kámo, čo? Kámo, ja musím asi ich dajak, neviem. Nasadáme do auta. Auto je rýchle celkom. Ide to. Jej, to šmíka to. No nic. No, není to moc dobré. Ale nikto není, kámo. Ja by som teoreticky mohol ísť nahoru. Tam sa najlepšie schováme. Alebo môžeme sa ešte schovať. Tak asi koniec, čo? Teraz si s tým autom koniec. Ja som myslel, že pôjdeme na horu. Dajakú hora, proste viete, čo je hora. Ako dajaký by som tak hora môže byť úplne na horu, chápete ma? A ja tu chodím, ale neviem, kde by som mohol ísť. To je ďalšia policia. No, tak asi toto koniec asi bude, čo? Ok, vybíme, dobre, ďalšie, dobre. Kde to ide, kámo, kde to ide? Musím rýchle ísť. Hlavne ďalšia policia, asi. Choď. Ne. Dobre, choď. Čo sa deje, kámo? Choď. Kámo, what? Hlavne no, ako... to je veľa policií. No, a to je vlastne k úniku môžeme ísť. Do úniku, kde tu je? Únik, teda co? Aha, tak toto asi není moc dobre, keď vyšiel z toho policaj, no nic. Oni ma zabijú asi. Možno aj. To je strašne veľa policajtov. Jaj. Zajdu ku mne, no jasné. Idem dať ďalej, neviem kde. Proste idem dať, chápete ma, nie? Či nie? Radi. Dobre. Kámo. Tady toto, jak sa volá. To by mal byť toto, nie? Jak sa volá. To by mal byť potom ešte ten.
Jak sa volá? Tu bude ešte ten, tu bude pikať. Jak sa volá? Ja on zabudol. Jak sa on volá? Nie, on sa volá, neviem už, Jarov, či ako? Jarov, nebo také dačo. Mada si ho takého, toto, že Michael a Franklin išli zo Mazebanku, takého, neviem, ako som to mu nazval. A potom, že potom oni tam potom oni naháňali a práve ho zastavili, jak sa volá, na tom, tam, kde som ja bol teraz, a tam boli veľa policajtov. Joj, toto auto je také nepojavné. A chcem ísť do hora. Ako nahoru, na vrch. Ja poviem nahoru a on to ide dole. Ešte auto, poď, autičko. A nejdu po mne tie policajti. Nejdu. Ne, pohodička. Tu. Ja si tu idem, nič, oni si vôbec nič nevšimajú. Ako vidím, tak neviem, samozrejme. A idem, rýchle. Bolo dobre. A teraz si len tak budem čakať, ale ja asi pôjdem dole. Už sa im strácam, ale idem ako za to k hore. Mám mŕtvý policajt so mnou. On sa nevšimol. Reálne. Dobrá, som učil, kámo. Kde ideme? Ukážte na kamere. Čo to je? To je? Ale nemám vôbec. Už tu mám Trevora. Ticho. Hej, to je, my už trošku ďalej. Pôjde rýchle. Škoda, že fake live nedávam pondelok, ale nedelu. To sa nedá. Haló? Ja sa asi neprevrátim, ako toto vyzerá. A pred policajtom, no. Ideme, lebo toto auto je nepojazné. Čo robí? Aj tak tričko len vonku, kamo to musí byť poriadne zima. Kamo koľko je hodín ráne? 4 hodín, no. To je dosť zima. Nemyslím, že bude tak 12 alebo koľko. Kámo, keď to si všimne v realite, na Slovensku, kde by toto bolo, tak to by, kámo, bolo zaujímavé. Dobre, ideme. To auto je rýchle celkom. Ani nestíham. Aj. Dobre. Ideme, samozrejme, môžeme aj cez hory prejsť, lebo viete, ja si to samozrejme ľahčujem a pôjdem cez hory, pozerajte. Pôjdeme teoreticky tu, a my si skratili cestu. Aha, tak asi ešte nie úplne. Tá auto je tiež nepojazné, aj. Poď, tá auto je nepojazné. Nefunguje. A my máme ešte takú ďalekú trasu. Dobre, už sa ovláda. Aha, tak asi neviem. Je prepuchnutá guma, či čo? Ale to strašne rýchlo, to ako ani nestíham. Počkaj, to asi fakt bude to bude Lester. My si tak povedal som si, že Lester možno by to mohol byť, lebo on má tu také domečky a také dačo. Alebo možno aj viem, čo to bude. Počkej, toto tu poznávam určite tú budovu. Aj ten chodník, to asi sa mi zdá, že toto bude. Takže tu sa mi zdá, že by mal mať Trevor, keď volíte možno v Trevor teoreticky. Keď bude nie, že buď Trevor alebo Michael. Ja som dal, že počujú všetci. Tak by som chcel skúsiť, že aké to je zabiť Trevor. No, čiže som to už vyskúšal, ale no som na mieste teraz. Aha, to je Franklin. Tak ten vyzerá jak ten, jak sa volá. Komplekt. Misia. Let's go. Samozrejme, dneska budeme hrať aj so Franklinom, Trevorom. Samozrejme, nenecháme to len tak na Michaela. A teraz by som rád
Teraz by som rád išiel... Tak, dobre. Teraz by som rád išiel asi na tom, ináč každopádne, aby som asi išiel na tom. Tomu náhodou nebude ako... ako... Nebude tomu ako ten Trevor, je sa poznámia, asi nie. Lebo ono by to malo teoreticky byť to M byť oranžovým. Vidíte, že to je oranžové, to je pre, jak to volá, pre Trevora. Čiže asi to ešte nebude, asi sme ešte moc ďaleka, čo ani nepamätám, lebo to nehal dosť, dosť to nehal. Možno 3 týždne. To nehal tie mini hry. A ideme na to M, je ďaleko? Hej, uhádol som, viem. Samozrejme, my si to tak môžeme zľahčiť. Ešte trošku si myslím, že je podvádzanie. Ale nič nám nezbiera. Samozrejme, zavoláme taxík a on by to mal prísť. No a zatiaľ nikde nevidím. Ale teraz mi dovolali, takže príde za chvíľku. Je tak. A už tu je. Čakaj ma. On prebehol toto. Dáme si Michael. Michael má veľa peňazí, takže to bude stáť 26 €, alebo to dačo, neviem. Ako to, čo je ďalej, to bude trvať, to bude veľa. 34 až? Ako bolo to dlho. Musím prejsť skoro celé mesto. My čo budeme teraz robiť. No snad nebude toto, čo tam bolo. Čo to je? To si dačo spomínam, že to dačo bude. Aha, tak. To si myslel, že to je, no ní, tak toto... Tým sa nevyjadrujme. Lebo neviem, čo mám robiť. Mám robiť toto, alebo také dačo? Neviem vôbec. Okay. Ja budem tliskať len tak, lebo ja to fajn neviem. Dobre. Môj zase. Ja si do toho nič. Hejde, to skončilo. A tam máme teoreticky nejakú misiu, že musíme ísť do Jimmyho pokoja, alebo do pokojíčka, alebo proste do pokoja. A myslím sa, že my budeme robiť že budeme musieť ísť do biču, akože na pláž. A že robíme telku, si myslím. Áno, presne. Ale myslím, že robí telku, nie? Sa mi zdá. By mala takto byť, že by mala robiť telku. Hraj. Nie, nebudeme. Aha, takže asi nejdeme na bičo. Lebo ideme? Počkej, ešte musí Jimmy ísť. Nie, burger shorts. Asi nie. Už nejdeme na tú pláž. Či ideme? Ja už som fakt zabudol. Fakt som zabudlavý. Ja neviem, či to bolo už, či to nebolo, či mu to mal, či mu to nemal. A keď napíšte, že či to bolo po Trevorovi, alebo keď už to Trevor bol. Musím mi napísať, lebo vôbec neviem. Šup. No. To nikto nevidel.
Je to celkom ďaleko. Ja tie auta neznášam vôbec. Čo to je? Mám vymazať auta, vymazať NPCčko. No to by aspoň nebolo, keď sme vymazali NPC. Ale aspoň auto by mohli vymazať. Aby bol malo aut. Napíšem Rockstar Games, aby do GTA 6 dali. Aby nedali málo veľa aut. Ako by sa to malo odohrávať v Miami. Takže tak. Mám natočiť aj trailer. Jeden Burger Shot. Už si asi pamätám, ja si tam, alebo nie, vôbec ho nepamätám. My tu ideme. Dačo bude s tým ujom, s tým typkom, si myslím. No, dáme, skipneme. To je dedo proste, to je dedo. Vyzerá jak dedo, ale nie je dedo. To. Kde to ideme? Aha, do Michael's House. Aha, ideme do Michael's domu. Len dokým tam pôjdeme toto. Koľko? Ani veľa, nie, pôjdeme nejaké zatáčky, to je rýchle. A poviem rýchle, potom to nebude. Ako všetci poznáme. Keď čo sa deje? Počkaj. Prečo je také trošku divné? Asi sa nám točí hlava asi. Ako to je v hre? Alebo to tak je len proste. Viem, že sa nám teraz točí hlava. To viem, to v nejakých tých ukážkoch. A neviem, či tak to má byť, ale sa nám točí hlava, že dačo mi vypíde, alebo také dačo. Neviem, teraz moc neviem. Každopádne my ideme, viete ako ideme. My nám sa točí asi hlava, lebo sme asi trošku... čo sa deje? To je koniec? Čo sa deje? Čo sa deje? Počkaj. Ani toto vôbec nepamätám, ale že vôbec. On ho vyhodí, Jimmy? What? Počo ho vyhodil? A tam hlavne ide. A on ho hlavne vyhodil. Tak to je... Lisím sa toto. Čo bude to ďalej? Asi ho takto odnáša, ale neviem to. Čo sa deje, to neviem. Čo sa deje? What? To tam má byť, ja neviem. Ako viem, že on toto teraz nám točí teoreticky hlava. Poznám samozrejme zo z tých, že sa nám točí hlava a my musíme zabiť tých klaunov alebo neviem koho. Už pamätám, ale že či teraz prežijeme, alebo bude mission failed. Teraz akože letíme. Toto oranžové, to je divné, kámo. To je divné mesto toto. Letíme tak, kde? Co sa stane, to bude nejaký sen, alebo také dačo? Čo sa teraz deje, to neviem. Zase pížame nejakom, alebo také dačo? Neviem. Čo sa deje, mi to sa trošku ceká. Neviem, čo je asi. Asi zvláca, čo? Aha, no. Pozrite, ako chodíme. No. A nevieme utekať, my budeme robiť toto, ne? Ja som dosť to pamätám si. Tak to budeme robiť, no presne. Ideme hýbeme za sebou, chodíme o 2 kroky. Je tu zadíme. No, je to trošku lepšie. To mesto. A my sme aj lepší. Máme nejaké bráne? Tak. Radšej asi nie, lebo tie bráne ani to tak bolo. Musíme strelať.
Kámo, ja sa divím reálne, že udrží tú pištol. Lebo mne sa zdá, keby vôbec neudržal. No ale ako vieme, tak skôr vie odbiť. To je proste jasné. Dobre, kde máme ísť? To je blízko. A my máme vlastne do Michaelovho domu, ktorý je netúte. My sme sa netu objavili. V tom parku, či čo to, ja si už nepamätám. Ale to bol park. Teraz ideme. Neviem, kde ale asi máme ísť. Ešte dobre chodíme. Gačo ideme hlavne. Dobre, jať. Aký dopis to je? Čo tam píše? Redaktor alebo je sám? Čo sa deje? Sa asi čuduje? Tam asi dačo napísané. Ale nevie čo. No ja neviem teoreticky čo. Sa bude dať dialo. Dobre. Vložil kuličku a rozkrčil to a jo. A dobre. OK. A teraz Aha, to je asi všetko. 3000? Prečo? Ukradneme auto samozrejme. Ale že... Dobro, no. Tak asi... Dobre. Dáme si Trevora. Ktorý asi ďaleko, čo? Nie je ďaleko. Má dom ešte? Či nemá, neviem už. Ty vole. Tak ten si ide. No. Reálne my máme 2 tieto, a my kde bývame? Nie, my nehovor, že my bývame úplne až tu. Bývame, tak sú tam. A ja mám ešte tu, ale samozrejme my vieme, čo robíme, samozrejme. Ja som chytrý, mi nič. Brad? Čo? Ale asi, že brat akože asi nežije. Čo je teoreticky pravda, lebo brat nežije, tak neviem prečo tu je toto. Zajímavé. My tu zastavíme zo Trevorom. Budeme čakať na ten taxi, či tu vôbec príde, lebo tu asi tak ani nemôže prísť. Neviem. A je tu. Dobre. Takže ideme. Čop. Dobre. A vedeme sa ku Trevorovi samozrejme. Dáme, čo budeme robiť, lebo si to vôbec nepamätám, čo teraz ide. Si to vôbec nepamätám toho, kedy si ja vôbec nepamätám teraz, čo ideme robiť. Čo teda budeme prekladať toto, ak sa volá, teda by sme mohli prekladať pôjdeme do tí, čo robia, ono by to malo byť tu, v tejto oblasti, vidíte, týka myšov, aha, to asi nie, lebo sa mi to ceka. Tu asi to je, že my budeme pracovať, nie? A potom, že odfotíme pre Čeka, alebo pre Vajda, alebo pre Rona, teoreticky. A že sa oblečieme dajak, neviem. Možno áno, možno nie. To súvisí, že o čo to bude. No, neviem. Presne, ako som hovoril.
My teraz budeme vlastne v tomto obleku a ideme na to také miesto, samozrejme, ako som vám hovoril. Áno, vlastne toto je. Teraz som uhádol Pier 400, wow. A my budeme vlastne brať nejaké tie veci. Napríklad pobereme ten, neviem, teda mi to nepríde, ale budeme brať nejaké tie veci neviem, tam mi nepríde do hlavy, žeriava, alebo také nejaké také stroje, tam budeme, ja si to už pamätám, a celkom som aj uhádol, to máte ešte celkom, lebo ja si to vôbec nepamätám, ako to si pamätám, že som to robil, a ja som na tom strávil dosť času, teraz nebude teraz dosť času. Dobre, uhneme sa samozrejme. Teraz ešte treba vlastne poznať Michaela, či už poznajú sa? Ja neviem, lebo si vôbec nepamätá. Sakra. Nie je to nejaké M, samozrejme. Aha. Potom to splnení, nebude to žiadne M? Akože Michael. A neviem, že ako Trevor našiel toho neviem, ako Trevor našiel toho síce Michaela, ale podľa internetu, alebo také čo neviem, ako našiel. No myslel som toto, že tu bude Michael a Trevor a tu bude ten Laszlo, asi bude, a to je vlastne arena vlastne toho. Tu vlastne my pôjdeme, lebo tam bude taká arena a tam bude som myslel, že Tracy a tam bude vlastne dať čo robiť. Si vy viete čo. A neviem, asi bude tam tancovať, alebo také dačo, neviem, nepamätám si ani. A ja som to asi išiel zlou uličkou. Ako sa na to pozerám? No, išiel som zlou uličkou. Mám asi celkom. Jo, on je reálne na tom jeho traku. Trak, sa hovorí tomu. Keď bude nová cesta, fajne bude nová cesta. Cesta sa tu nedá nájsť asi, no. Musíme ísť, alebo dalo by sa to, ale my tu máme toto a my fakt musíme ísť. Ešte raz. Neznašam tie stĺpce. Neznašam ich. Musím ísť ešte raz. Seka sa mi to. Jaj. No vlastne takto bude nakladné auto a tam budeme dávať kontajnery vlastne, teoreticky kontajner. Zase idem preč. To bol Get Down, a to som hral Get Down, tak viem, budem vedieť aspoň. Kde to je? Čo sa to nám stratilo? Oj, neviete prejsť. Robíte proste toto. On sa mi to seká. To sa nedá. To neviem. A tak vlastne prejdeme tu. Ale ako píše nám tu get back, tak sa to bude fungovať. Joj. Potom sú oni. Čo mali za mnou, ne? Oj, to bude časť dlho trvať, dokým ja tam prídem. Oj.
Konečne idem po normálnej ceste. Sme tu skoro. Lebo ten most dobre poznám. Most dobre poznám. No, toto tu nie je možno. Ideme. Chuť. Chuť. Čo je to? Co jsem... Určite vystúpenie, že ja to je také námožné piesne. Chuť. Štvrtou hlavu oni dokážu vymierať. Ideme. Ja tu budem tak dlho čakať. Abo chodiť. Ale vôbec nemôžem behať, to je najhoršie na tom. Ja vôbec nemôžem behať. Ahojte, ahoj. Tak ideme. Tak ideme. No, chvábo, mám učekať, aha, tak asi ne. No, ideme na ten stroj, sa mi zdá. A ešte furt nebudem učekať. Prečo nie je touto cestou? Máme ich tu, to si dobre pamätám. Dnes to ideme zase. No to je takto cestu musíme ísť. Nemolíme ísť. Prečo sme nešli takto, ale my museli prejsť toto a nechápem. Ináč okuliare má, tady Trevor. Celkom to sedí. A na ten stroj vôbec nevedel, víš, keď som to robil po prvýkrát. Vôbec. Ale už teraz viem, lebo to párkrát robil. Ja som sa tým hral celé hodiny. A tak no. Dobre, teraz musím prejsť cez toto. Alebo neprejsť, ale... Ojoj. Keď ako zhodím, tak neskončí asi misia, kámo. A to by som nebol rád. Keď by skončila misia. To by som ako nebol rád moc. Keď dopadne, ja už viem, ako si to ovláda, to bude to rýchlejšie. No, len aby. Dobre. Ečko. Treba trošku dať dole. Ečko.
Jak ne? A já jsem ještě dostal nápad. Čo keď my musíme dať tam až za. Musíme ísť asi. Lebo ja som to robil za a mne to išlo. A keď robím to tu, tak mne to nejde. Oj, zasáte to tu, sa to tak točí, jak... A nenávidím to, nenávidím. Dobre. Joj, on to takto musí byť. A dáme si to asi vysoko. A my s tým náhodou nebuchli, lebo keď mne sa to stáva, že s tým buchneme a potom musím skončiť, musím robiť ďalšiu misiu. Takže to by som fakt nechcel. Vlastne vidíte, by som to mohol dať tu. Tak ideme dať čo? Dole. Dobre, ideme po ďalší. Zatáči. Prečo? Fú, dobre. To bolo načasované jak... Ideme samozrejme rýchlo. To rýchlo musíme mať. Roztočíme. A ideme. A dobre. A ja, že prečo mi to neukazuje? Že halo, prečo mi to neukazuje, ako to má držať? Tam videli ste, že mi tam ukazovalo E. Ojoj, dobre. Mám s nimi buchnú, lebo potom skončí misiu. Ne. Puh. Wow. A taktiež to nemôžeme až tak moc rozbiť. Alebo spíš nerozbiť, ale... No, to už je jedno. Dajme toto. A dáme. Šup. Dobre. Teraz... Crane. Good to crane. Znamená crane. Aha, my musíme ísť do toho stroju, teoreticky. Jeden stroj a potom my budeme dávať ten... Je všetko. Oj, to asi nedobre napaduješ, čo? Radšej to pôjdeme inak, lebo takto asi sa nedá moc to robiť. No, toto nie je možné. Keď... No to nechce počítať. Tento je debilný. Ten stojí. No, ideme tiež. Hop. Coin cabin. No dobra, ideme. Ja už teoreticky viem, kde by to malo byť. No to nebudem vedieť, ne? Ja. Dobre. Budeme ovládať ten stroj. Vidíme sa dať kde, nebo vidíme. To je škoda. VSV. A tak to bude VSV. Ideme. Viete čo? Aha. Dobre.
Okej. Aha. Už to moc nepamätám. To bereme tento. A tam musíme vlastne na to modré. Pripravíme si v. Aha. My sme to mali vlastne dať na ten nákladné auto. Tam je nákladné auto? Ja si ho vôbec nevidím ináč. Oj. Zamiešený nestalo zatiaľ. Dobre. Dobre. Dobre, ideme dozadu. Dobre. Čup, plup. Oj. Ty vole. To bolo... Ty vole, to je tak tesné. Dobre. Bolo trošku ťažšie. Máme ísť dole? Alebo máme byť tu a máme ísť kde? Aha, ja viem, kde mám ísť. Teraz budeme musieť fotiť asi tu, ak sa dáme foto a musíme fotiť bot. No problém. A vtedy ja sa mám fotiť. A teraz vzadu. Normálne. Tak je to lepšie. A teraz čo mám robiť? On to tu reálne zasekol. A ja teraz vlastne nebudem ísť spať. Čo mám robiť s tým pronom? On je do internetu. Kde je ten on? Tu je. A tam máme ísť dole, alebo kde? Asi hej. No nič. Ja som reálne prežil. Ty vole. Reálne zľakom reálne prežil. A potom zomrel.
A mne tu, tak som nemusel ani vychádzať, tak je super úplne. Teším. Aha, to asi neviem. Vlastne mám robiť toto. A to asi neviem. Aha, teda budem musieť, neviem čo robiť, ne? Áno, už to je. To ideme tu. Ojoj, ja nekontrolujem vôbec. No ako kontrolujem, hej, že idem, ale... Predtým som to vôbec nekontroloval. Dobre. My tu teraz budeme čakať ešte na toto. Tako vážne. Ideme toho sráča. Každého som prebehol. Každý je za mnou. Aby som si nezničil to slovo, potom to nedám späť. Tu máme vrátiť, hej? Teraz ešte bude toto, jak sa hovorí. Čo to ešte bude? Minihub, ne? Či čo? Nie, Minehub, nie. A on tam bol ten ho s tým Flightom? Alebo Flightom? Alebo jak to je? Live Arena. Ja, pred arény. Ja úplne policajti vlastne. Floyd Apartman. No, okolo. To kde je až? Ja, aha, no tak to nie je možné. Samozrejme, my si zavoláme samozrejme taxík, takže to voľne viešme. No, keď to pôjde, hej. No, a tak. No áno, tak no. Nemusím od tej arény ísť preč, lebo tu asi sa nedostane ani taxík. Dobre, tu by sa už mohol dostať, takže zavoláme ho. Kde to je? A ja, že to je, viete kto? Ja si myslím, že to je taxík. A tu je, poď. Poď tu. Station, áno, vlastne, áno. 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 My tam mali ísť, no. No to bol môj dom? A tam písalo, že Flion, to asi Flion Apartman, jaj. To není môj dom, ale to je Flion Apartman. Ja som len tu len tak, viete, aby som len tak tu, ja som tu len tak, ja tu len tak, kedy bývam, ale som len tu tak, viete. Veľa, keď sa stretnem treba Michaela. Bolo asi to najčastejšie. Je to wide. Co to je? Co je? Jaj. Ani úplne ten, jak sa špinavý, ne? Presne. A ten vejde špinavý kam poriadne. Radšej by mali schôť, lebo... Neviem. My na čo zistili?
Nejaký her, alebo také dačo? Hej, zase. No. Zase hej. No to nebudem robiť teraz takedy. To je bolo masakro. On to je u neho doma? Čo? Nedalo logiku. To mi malo byť u Leftera, ne? A som tak sedí. Samozrejme, určite nebude vonku. Neviem, nie? Ja sa idem pozrieť na myšie, lebo to ja neviem, aká bola myšia, či už bol vlastne ten, čo sa stretol, ten, asi už sa stretli. Lebo tu asi toto bolo. Či ja neviem. To už necháme asi na zajtra. No a tak ale asi už vidíme, že asi už to bolo, no. A teraz to volá Michaelovi. Nič.